príchodom Romana Skúraveho naozaj Košice tak poukriali aj fotbalovo a začína byť veľmi nepríjemný superom pre všetkých. Dunajská streda je na takej a tá, môj osobný názor na také krivke smerom dolu, naozaj proste tam, čiže ten výprask Trenčín nedostal naozaj od niekoho z tých popredných e, miest. Pokiaľ mám ústvo charakterných hráčov, môžete prehrať, môžete prehrať 2-0, možno aj 3, ale, ale 6 je veľa. Tréner Kašparík určite cítil, že tam boli momenty, kedy sa to mohlo zlomiť ešte možno aj asi na ich stranu. To, čo sa dialo na ihrisku, zase sa potvrdilo sa tým konečným výsledkom a to, že to Komárno si naozaj tú víru zaslúžilo a pracovalo celý zápas preto, aby vyhralo. Zdravím všetkých fanúšikov Športeska. Po reprezentačnej prestávke sa opäť môžeme pozrieť na posledné kolo Nike Ligy, tentokrát s poradovým číslom 15. A opäť sa nám pozrieme, tak ako to bolo v 9. kole, respektíve po 9. kole, s Otom grafom. Ahoj, vitaj. Ahoj, ďakujem pekne. Ako sa ti páčilo toto kolo? Bolo také, by som povedal, niekde aj zasnežené, niekde mrazivé. tak Niekde gólovo nabité. Niekde gólovo nabité, presne. Takže ako sa ti pozdávalo toto Keď kolo? Keď som prišiel, povedal si, že bolo dlhé. A <laughs> bolo dlhé, bolo, bolo, to celý víkend od piatku do nedele. Ak ešte neodoberáš náš YouTube kanál, tak klikni na odber a ži s nami športom. Mne sa to pozdávalo. Krásne jeden výsledok, teda viacgólový výsledok, ktorý samozrejme fanúšikov toho domáceho družstva veľmi potešil a Mali sme jedného nového trénera, ktorý teda e, prišiel a teda mal premiéru v našej lige a, a pravdepodobne máme jedného ukončeného trénera, to ešte uvidíme, takže zaujímavé kolo určite. Ej, toto, toto kolo by som povedal, že bolo také plné na e, hlavne tie, tú, tú trénerskú tematiku. Hmm. Uh, určite si to rozoberieme pri každom zápase, ale milo ma prekvapil uh, tréner Trenčína, ktorý po naozaj takom výprasku, a si proste podržal takú nejakú svoju tvár, lebo ja som čakal reálne, že bude to. To som bol najviac aj ja zvedavý, že ako bude reagovať trener Galat po pohen takom vyprasku, že to bolo tenisový výsledok, ale... No, dostaneme sa k tomu. Poďme teda na prvý zápas. 15. kolo nám odštartovalo v piatok, a to konkrétne v Košiciach, kde hral Slovan. A konečne sa golovo presadil Žán Medveď, pretože mu to trošku, trošku nepadalo. Paradoxne, opäť z penalti, tak ako to bolo aj v prvom zápase proti Slovanu. Tak ako ste videli tento zápas? Mne to prišlo ako také futbalové šachy, pretože naozaj to bol veľmi, veľmi zaujímavý zápas, aj po takej odbornej stránke. Obidve mústva sa na seba veľmi dobre pripravili, takže naozaj opakujem, po tej taktickej stránke také, také šachy. A a asi naozaj tomu svičí aj ten výsledok, čiže tá, tá remiza sa asi na základe toho prebehu, čo sme teda mali možnosť vidieť, asi teda je aj taká adekvátna. Ale musím povedať, veľmi zaujímavý zápas, bojovný, e, aj taký niekde na hrane, ale čo bolo pekné zase, že bol iba s jednou žltou kartou v, na hracie ploche a potom jednou z lavičky, ale na tej hracie ploche naozaj sa hral čistý ferový boj a to bolo fajn. A pekná návšteva. Ja som bol takisto veľmi, veľmi zvedavý z takých tých viacerých aspektov na tento zápas, že aj z hľadiska kulisy, ktorá tam vlastne prišla, a bolo to veľmi pekné číslo 7298 divákov, urobili tam naozaj atmosféru a pred toľkými divákmi sa už aj inak hra. No a čo sa týka toho priebehu zápasu, tak mne sa páčilo, že ako Košice, tak Slovan. Samozrejme, Slovan vždy ide do zápasu s tým, že idú zvíťaziť, ale samozrejme, do Košic prišiel majster ligy, e, suverén posledných rokov a Košice, Košice išli do toho zápasu s tým, že chceli vyhrať a chceli zvíťaziť. Toto sa mi na, na tom zápase za, páčilo a určite ponúkol aj fanúšikom dobre divadlo. Myslím si, že príchodom Romana Skúraveho naozaj Košice tak poukriali aj fotbalovo a začínal byť veľmi nepríjemným superom pre všetkých. A dokázali teraz v podstate, že sú superom aj pre majstra. A, mm, aj keď teraz to bolo naozaj také remizové, ale myslím si, že oni budú ešte silnejší a silnejší. Takže uvidíme možno, možno na budúce sa im aj podarí zo slovom nejaké body. Ale myslím, že teraz to bolo také adekvátne naozaj tomu, čo sme videli. Tá remiza tomu sluší. Mm, povedali to a po zápase aj obaja tréneri, mm -hmm. že oni boli... Uh, s bodom spokojný, takže asi, asi, naozaj svedčala tomu zápasu tá remiza. A tréner pripomenul, že prišlo na konci to prestriedanie a tak oživenie zo strany Slovanu. To je jeho veľká zbraň, pretože videli sme už veľa zápasov, kedy Slovan oživil čerstvými hráčmi, ale boli to mená, ktoré... Nieže nie že rozdieloví hráči, ale naozaj tam prinesú tú, kvalitu, ktorá v závere v tomto prípade zachránila bod. No, Viackrát sa to Slovánu už podarilo takto otočiť tie zápasy. Uh, myslím, že v Podbrazovej, uh, v michalúciach tou svojou kvalitou sa presadili. A, ale teraz tiež ten záver priniesol práve také emocie. Naozaj aj slovan, aj Košice sa snažili obidva a v závere strhnú to na svoju stranu. A v tom bolo to, opäť to čaro toho zápasu, že tam tie emócie boli až do konca v snahe vyhrať ten zápas. A, ale skončilo to remizo a, a nakoniec, tak ako ste povedali, obi dvaja tréneri to rovnako zhodnotili, že sú s tým potom spokojní. No na Slovan, jak ešte ti skočím hm. do, do toho nádychu, lebo ano. videl som, že už si bol pripravený hovoriť, ale... Uh, pre Slovan je tento z, uh, výsledok 1-1 uh, aj pomer, pomerne taký fajn výkon, keď sme, keďže sme videli, že nenastúpil v úplne, úplne tej uh, najväčšej sile ale pre Slovan bolo dôležité aj to, ako sa psychicky naladí na ten zápas, ktorý natáčame teda v pondelok, takže ktorý ho čaká zajtra v útorok proti slavnému AC Milano. A... Naposledy, keď tu bolo to, tak sme sa bavili presne pred natáčaním, že mal na programe zápas Manchesterom City, teraz je to AC Milano. A tiež leteli na východ pred tým zápasom, takže... Áno, takže ja si myslím, že veľmi fajn z pohľadu tohto zápasu ligového je, že nastúpil Juro Kucka, pre ktorého je to naozaj taký, taký, taká srdcovka nastúpiť alebo hrať proti, proti AC Milano. A asi zase z toho jeho pohľadu je fajn, že on sa borí s tým zranením alebo zraneniami. Už aj nastúpil znova, sa mu to trošku obnovil, ale teraz, keď už nastúpil, vyzerá, že že alebo je veľký predpoklad, teda ja verím, že je veľký predpoklad ten pozitívny, že, že nastúpi aj proti AC Milano. Čo teda tí, čo sme mali možnosť vidieť losovanie Ligy majstrov, tak vieme, že sa veľmi teší na ten zápas. Ešte by som sa vrátil späť k tomu zápasu, tak Košice. Slovan samozrejme stratil body, pretože ako som spomínal, tak Slovan ide do každého zápasu že vy, s takým tým výťazným nastavením, ale bola z toho remiza, stále ostáva na prvom mieste, ale Košice... Košice si, dá sa povedať, upevňujú takú tú pozíciu, že majú nadostrel aj tých, tie týmy, ktoré sú pred nimi a že myslia na to, že oni proste budú v tej top 6 a treba s nimi rátať. Ja by som práve preto až takto nevidel v tom zlom svetla aj preslovan, pretože myslím si, že tie Košice vezmú body ešte aj ďalším superom, ktorí tam budú v tej prvej šestke, alebo teda budú bojovať o tie čelné pozície, takže si myslím, že Košice, tak ako som povedal, budú mať ešte zostupnú tendenciu a nebudú brať, alebo nezoberú body len Slovanu, ale môžu zobrať body kľudne aj ďalším superom, takže zase možno v tých ďalších zápasoch tomu Slovanu pomôžu, lebo tam niekoho, kto sa na nich tlačí, porazia. Uvidíme v ďalších zápasoch. OK, prejdeme na sobotu a tam uh, ako prvý si uh, rozoberieme zápas Dunajská streda. Uh, Zemplín Michalovce, asi málo kto čakal, že jediný tým z 15. kola, ktorý sa golovo nepresadí bude práve Dunajská streda. Alebo to pre vás nebolo prekvapenie, lebo dopredu tá Dunajská streda nie je taká nebezpečná, ako sme boli zvyknutí počas minulých ročníkov. Ja myslím, že Dunajská streda je na takej a tá, môj osobný názor na také krivke smerom dolu. Naozaj proste tam, tam, sa už kulminuje množstvo vecí, ne, nejde ne to ani, ani výsledkovo. Uh, diváci odchádzajú a um, nejakým, poviem to tak, nečakal by som zase, že Dunajská streda v tomto zápase nejakým spôsobom prevácuje Michalovce, pretože Michalovce sa tiež v poslednej dobe uh, prezentujú dobrým futbalom alebo zaujímavým futbalom. A pre mňa to až takým prekvapením nebolo. A možno to len kulminuje tá situácia, aká asi v Dunajskej strede je. No s tým môžem úplne súhlasiť, pretože uh, keď vidíme, ak, akým spôsobom a v akom nastavení hrá aj uh, Zemplín Michalovce pod Antonom Šoltisom a vidieť, že ten tým nie je pre nikoho jednoduché proti ním hrať, či už hrajú doma alebo vonku, tak... Uh, Nemôžem povedať, že to bolo pre mňa úplne prekvapenie, že čo sa ak, aký výsledok sa zrodil na žitnom ostrove, pretože tunajská streda tá prechádza veľmi ťažkým, ťažkým nejakým, nejakým rozpoložením a vlastne to čo, sa, to, čo sa aj teraz ešte to nie je stále oficiálne potvrdené, na klub informoval o tom, že by to malo byť potvrdené v priebehu pondelka. Na stránke ešte nič nemali, na sociálnych sieťach takisto nie, ale asi, asi sa stalo to, čo asi všetci očakávali, že šiskomúňos teda skončí v tomto klube, takže. No my sme sa o tom bavili kvázi už posledné kola po každom tom jednom kole, kedy, to kedy to príde. No. Ako za mňa z Dunajskej stredy je dobré, že ho neposlali hneď preč po nejakých dvoch, troch zápasoch, ako sa to deje ale už asi došla trpezlivosť. Povedzme si asi, že bolo by veľkým prekvapením, keby pokračovať ďalej. Hej, toto je asi podľa mňa také vyústenie. A nech už nám to ohlasia o hodinku alebo až okay. večer, ale myslím si, že k tomu príde. A, a je to tí, ktorí poznáme dunajsko stredské prostredie, už by sme očakávali dávno, dávno tento krok k výmene trénera, pretože v minulosti to už opakovane robili viackrát. Ten trener nemá v Dunajskej strede e, nebývalostne veľa trpezlivosti. A teraz tiež boli momenty, kedy už e, mohol skončiť. Bol tam pohorový zápas, myslím, ktorý doma prehrali s Bystricou, ak sa nepletiem. A, a ten krok neprichádzal a myslím si, že táto prehra už asi bude posledná. Um, ak ten krok príde, tak to bude prekvapenie aj pre neho, pretože on na tlačovke po zápase opäť opakoval, že... Pokračujeme vo svojej tvrdej práci. Vo svojej tvrdej práci. To je ja vlastne opakoval po každom zápase. <laughs> Takže Ke, bu asi to bude skoro aj... Skoro také prostredné meno, že? Čisto <laughs> tvrdá <laughs> práca muňoz. Ale tak to už Ale ja by som je... povedal, že to je zaujímavá za komunikačná a, taká škola, že tréner nedal, nedal na svoje tričko nič z toho, čo sa deje na ihrisku. A proste on, on tvrdo pracuje, všetci sa stále sa snažíme. Musím povedať, že v tomto smere by som povedal, že sa môžeme trošku od neho aj naučiť niečo. Ako komunikovať, aj keď to nejde. Aj keď na jednej strane síce tak komunikuje, ale keď sme videli ten prejav tých hráčov, tak mne už prišlo z toho, mi to tak vyplývalo, že ani tí hráči tomu neveria. A, a, a v podstate v tom zápase, keby bola Dunajská streda, premenila tie šance, ktoré zahodili v prvom polčase a tam to akože bolo naozaj, naozaj... Na čiare. Áno, kúsoček od toho, aby sa dostali do vedenia. Ale aj to všetko s tým podľa mňa súvisí, že jednoducho, keď to nejde, tak to proste nejde. A, ale ešte e, poznámku ku Šiskovi Muňozovi, tak ja som prekvapený, že to prišlo až teraz a nie pred reprezentačnou prestávkou. Kedy by mal klub možnože taký nejaký väčší priestor na to, aby niečo s tou situáciou robil a ten nový človek, ktorý by to prevzal po ňom, mal možnože nejaký trošku o niečo viacej pokoja e, sa s tým e, mužstvom zoznámiť a nejako s ním ďalej pracovať. To je ťažko povedať. Je to konec na tých kompetentných... E, keď takto hovoríš, stále to nie je oficiálne, takže e, polemizujeme o tom, či to tak je, či sa náhodou nestane ten, tá anomália, že by ho ešte podržali, lebo bolo by to obrovské prekvapením, keby ho ešte podržali, lebo myslím si, že už v tom širokom meteri sa proste šíri, že už skončil. A, ale ja si myslím, ak si dobre spomínam, on dokonca vlastne aj ku koncu predchádzajúcej sezóny už bolo obdobie, kedy tiež odvolal, nakoniec to skončilo, takže sa zmluva predložila, tréner uhral poharovú, poharovú pozíciu, a ako keby všetko sa na dobre obrátilo, ale zase začala nová sezóna myslím, že tam nie je dobre úplne v pohári, respektíve vypadne veľmi rýchlo z pohára. A ako keby zase začala taká tá stagnácia, aj výsledková, aj herná. A, a neviem, no, znova, ne, neviem ani ako to povedať, čo by sa mu, muselo stať, aby tréner pokračoval. Tak ja som vychádzal z toho hlavne, že už sme videli aj tú fotku, ako ťahal za sebou tie kufre, ale... <laughs> to už je <laughs> na o, veci. Poďme na čísla. 1700 divákov s tým, že Dunajská streda má predaných približne 2000 pernamentiek. Uh, stále to ale nie je najmenšie číslo, čo sa týka návštevnosti v slovenskej Nike lige. A plynule môžeme prejsť teda na ďalší zápas, pretože na ďalšom zápase, kde padlo najviac gólov, bolo iba 664 divákov. Možno to bolo aj zimou, povieš ty, pretože ty si tam bol. Uh, takže prechádzame na zápas Banska Bystrica, Trenčín a teda slabšia divácka kulisa, o to viac gólov. Presne tak, musím povedať, že na štadióne bola veľká zima, ale priebeh zápasu hrial. stále sa niečo dialo, stále bolo sa na čo pozerať, treba povedať, že ešte bolo aj veľké množstvo príležitostí, naozaj hlavne pre, pre Banskú Bystricu. A, a naozaj ten zápas bol taký, taký, taký rušný, stále bolo niečo, čo, čo, čo zaujalo a, a preto dobre, ne, ne, nenudil som sa a, a, a už vôbec nie, ani tú zimu som tak nevnímal, tak silná, aká, aká bola. Keď som videl aj zábery ešte z predzapasu, že koľko snehu bolo aj na autách pri štadione, tak som, som bol celkom prekvapený, že ako to zvládli a pripravili to ihrisko tak, aby sa tam mohlo hrať. Ale neviem, mňa, mňa skôr zaujíma aj, aj, tiež aj to, že, že Trenčín dostal 6-1 a som... Bol až prekvapený z toho, ako, ako ten trenčín nefungoval v tej Banskej Bystrici. takže ako si to vysvetlil? Uh, veľmi ťažko veľmi sa mi odpovedal, pretože s Ivanom Galádom sme v dobrom kontakte a sa dobre poznáme a, a vôbec som ho, uh, Ako to povedať... Nezávidel som mu tú situáciu na lavičke, na pretože naozaj uh, bolo to ako keby hráči boli úplne bez, bez nejakého charakteru, bez nejakého záujmu, bez. Bez ničo, oni, oni v tom zápase naozaj nič, nič tam nemali. Veľmi pozitívny moment jediný, že Ivan postavil dvoch mladých hráčov. Jeden z nich, Mikulaj, sa teda prezentoval aj gólom. Mm -hmm. A predtým mal ešte veľmi dobrú skoro gólovku, alebo gólovú situáciu, ktorú Brankár krásne chytil. Takže to je určite taký svetlý moment, ale to je asi trochu málo. No. Pretože treba povedať, hrali dve mústva, asi také vyrovnané z, takého, z, toho, z tej spodnej časti tabulky, čiže, čiže ten výprask trenčie nedostal naozaj od niekoho z tých popredných e, miest v tabulke, ale naozaj to proste bol taký priamy konkurent e, o, tie, o, tie, o ten spodok tabulky alebo o tie body, o tú, o tú šesku možno ešte stále samozrejme, o ktorú sa hrá. Uh -huh. Ja by som sa samozrejme, chcem sa spýtať aj na Martina Rimarenka, ktorý sa golovo... Uh, veľmi ako rozbalil to, veľmi pekným spôsobom strelil svoj prvý hetrič. Mal som pocit, že mu tam padne všetko, z čoho vystrelil, lebo to boli naozaj situácie, že si to prvým dotykom posunul, strelil a pekne no, okolo vlávne, brankára. Ako jednoducho prechádzali za obranu Trenčiansku, uh -huh. to som bol prekopený, ale chcel som sa spýtať aj na Lukaša uh, Mikulaja, uh, je to mladý 19-ročný uh -huh. chalanisko, uh -huh. ktorý hráva aj za... Uh, juniorku Trenčina v Mladežnickej lige majstrov, kde už dal dva góly, takže um, ako, ako te, tebe pripadal na tom ihrisku? Uh, nedá sa povedať, že by vynikal, pretože Trenčín samozrejme ako musto neposobil, nevyzeral dobre, ako to, to, to je, fakt. Ale zase v tej situácii, ktorej, dal gól, tak sa krásne presadil, pretože tá situácia, myslím, bol v nej teda vo, vo, veľkom takom počíslení, tam boli sa na dvaja obrancovia Bystrice, plus do toho išiel brankár. Dostal sa tam, vyskočil vysoko, presadil sa, tá lopta zapadla zabra, ako do brány, tak ako veľmi... Tá, toto presne od útočníka chcete, aby dal gól, aby sa v tých rozhodujúcich momentoch presadil, takže toto tam jednoznačne bolo. A treba možno, asi tady Trenčín musí dávať pozor, no je to asi aj pre ňo v tejto chvíli veľa také veľké sústo, pretože tá Liga majstrov, myslím si, že pokračuje, ak sa nepletem, už tento týždeň. Zase ďalším zápasom, teda mládežnícka Liga majstrov pre Trenčín a predpokladám teda, že bude asi znova opäť tam hrať. Takže nedávno dva zápasy doma vonku s Brnom, medzi tým ligové zápasy. Teraz zase, ak je to predsa stále mladý chlapec, takže len verím, že mu to dá aspoň vydrží a potom sa nejako ustáliať, kam, kde s ním budú Ale... počítať. Ja som, ja som rád, že dostávajú takýto mladí chalani priestor v našej lige a to ešte pri tom predošlom zápase s Dunajskou stredou, no. tom som zabudol poukázať aj na Martina Jenčuša, iba 16-ročného chlapca e, z Akadémie Dunajskej stredy, čiže toto je super, týmto by som chcel pochváliť, že veľmi dobrý krok určite, ale e, späť ku Martinovi Rimarenkovi, takže tento e, futbalista ukazuje, akým je veľkým a dôležitým hráčom pre duklu, e, prevzal tú zodpovednosť na svoje plecia po odchode, Roba Polievku, takže, takže ako, ako vidíš ten jeho výkon a možno že prínos aj pre vojakov. Ja myslím, že teraz niečo naznačil si a to je, že do, do obdobia, kedy tam bolo robo Polievka, že bol ako keby trošku v takom jeho tieni, ale zase aj ten robot si to práve v tej dukle e, mal tak krásne obdobie, kedy sa mu aj darilo, takže asi to aj tak nejak vyplynulo z tej situácie. Ale teraz je presne tým, tým ťahúňom a, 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 a dobre sa na ňo pozeral, lebo ja, ak sa nepletiem, on dokonca ešte, ste povedali, že zo všetkého dal gól, ale on tam mal ešte na začiatku jednu situáciu, ktorú zahodil, ktorú mohol teda lepšie vyriešiť, ale potom určite v tých ďalších situáciách to vyriešil, to veľmi fajn, veľmi fajn. No, doťahol sa strelecky na popredné priečky vďaka aj prvému kariérnemu hetriku. Ak sa nemýlim, ligový Áno, áno. A čo sa týka teda tohto zápasu, tak ešte... Ešli... sa na tvojho Žana. Žana, áno. <laughs> Každopádne Ivan Galát po zápase hovoril, že cez týždeň tomu nič nenasvedčovalo, že by zápas mal takto nejako dopadnúť. Musí to byť pre toho trénera šok. Keď pripravím tomu ústvo, ideme do toho zápasu a zrazu ten prvý gól bol myslím, že spätná prihrávka od obrancu mm -hmm. a z toho bol gól. Mm -hmm. Takže to musí byť ťažké na to reagovať. No. Ťažké a najťažšie je naozaj to, keď, keď ešte tvoji hráči prihrávajú superovým, lebo to nebola jedna situácia, to bola tá gólová, to už bola druhá situácia, kedy, kedy urobili takú chybu a myslím si, že tam ešte pred tým gólom v druhom počase opäť to bola naozaj, že trenčanský hráč mal prihráť to rovno Superovi. Tak to sú, to sú ťažké veci, niekedy sa asi aj ťažko vstupuje do toho, pretože vy aj keď urobíte nejaké zmeny a neprichádza obrad v tom zápase, tak to treba už, neviem, tak sa čakáte možno, kedy to skončí a nech už je za tým, pretože, pretože naozaj m, ten výsledok hovorí, že treba sa výrazne zamyslieť nad tým, čo sa udialo, lebo, lebo toto je taký akoby náročný výsledok, naozaj. No, no, to sú občas takéto zápasy, že kedy a, na jednej strane tomu a, týmu padá tam všetko do tej siete a tomu druhému tam nepadá. Uh, Asi si na As... jeden taký zápas spomínaš. Áno, no. áno, áno. Šalke 07, či žili na 07. <laughs> tam tam tiež padalo no. jednému týmu všetko a ten druhý si už želal, aby to skončilo. Uh, Určite. Po polčase mám pocit. No. Určite áno a presne možno na základe toho ten pocit, že veľ... keď, keď vidíte, že nedá sa s tým až tak moc čo robiť, tak, tak je to ťažké naozaj pre to vnímať, to čo sa deje a keď aj tie vstupy urobíte, vymeníte, vystredáte a stále nič. A vtedy sa ešte dali stredy iba traja, dnes už sú piati možní. A, a, treba povedať možno aj, že to bol trošku iný, iný level proti nám, ale tu, nejde, tu, ide o to, ako vnímať ten výsledok, ktorý sa naozaj je, je, takýto negatívny. Myslím si, že tu, pokiaľ mám ústvo charakterných hráčov, môžete prehrať, môžete prehrať 2-0, možno aj 3, ale, ale 6 je veľa. To znamená, že musíte v tom zápase ísť, aj keď sa to nedieje, ne keď viete, že to možno nebude úspešné, ale tí hráči musia stále sa snažiť hrať tak, aby ďalší gól už proste neprichádzal. A toto, to, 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 to nebolo cítiť zrú pretože tam, tam, naozaj tam v tých situácií, z ktorých mohlo padnúť gól, bolo, bolo ešte, ešte, ešte dosť. No a poďme teda do Skalice, a už sa tvorme Banskú Bystricu a poďme do Skalice, kde cestovali futbalisti Podbrezovej, hostia zvíťazili 2-1. s tým, že ale Podbrezová teda do, stále živí nádej na tú hornú šestku, ale tam je to veľmi nabité, pretože tam hneď niekoľko tímov so 17 bodmi a naozaj sa asi bude hrať o tú hornú šestku až do toho samotného posledného kola. Takže Podbrezová v hornej šestke, v dolnej, ako to vidíš? ja, im to, ja im fandím, takže ja im verím, že sa tam dostanú. A ja sa teším, že sa im podarilo aj teraz, teraz ee, dať, ee, dať, ten rozúci gol v skoro v posledných minútach na, na strom čas. Ale ako? To A, bolo. A, ako? Presne, tak. s kolenom. Mhm. To sa, ako vidíme hlavou, vidíme nejako prsiami to tam dotlačiť, ale zo šestnáctky kolenom to sa nevidí. aspoň vieme, že gol sa dá dať asi všetkým. No. No teda, keď nie je rukou, samozrejme. Ale Maradona by bol iného názoru, ale teda pokračujeme pri zápase Skalica Podbrezová. Ale bola to taká... No mi patí, že pri tomto zápase spomnieš aj Diego Armando Maradonu. Facku. Áno. Ale... Ja, som chcel povedať. To je jedno. Bola to dosť taká facka, pretože v 88. minúte sa vám podarí vyrovnať a v 93. zasa inkasujete. To je... A tiež? ešte kolenom. Ešte kolenom. No asi samozrejme pre z Skalice úplne jedno, či ten gól vám ten super dal hlavou, nohou mm. alebo kolenom, proste dostali ste gól a, a prehráte zápas, o ktorom ste si už mysleli a cítili, že, že aspoň teda bod z neho bud budete mať, pretože ste Skalica prehrávala, dostala sa teda aspoň k remize, naozaj v, v záverečných minútach 88, no a to, že keď padne ešte gól, je, je, je opäť také frustrujúce pre trénera, ale zase pre toho druhého trénera je to, je to krásny pocit, takže tie emócie, ktoré zažívali, uh, zažívala lavička podbrezovej museli byť obrovské a určite boli obrovské, tak, uh, tak zase treba to aj z ich strany brať, že keď sa vám takáto vec podarí, tak je to, je to krásne. Aj boli obrovské tie emócie, sme videli, ako sa tam tešili aj pri rohovej zastávke, potom ten, uh, tam chalaní z podbrezovej, ale aj mi trošku z Kalice prišlo lúto, pretože, ako si spomínal, v 88. minúte uh, Lukáš Leginus vyrovnal a aj napriek tomu, vlastne, keď sme videli, že Skalica zahodila dve fakt také tutovky v prvom polčase, takže e, mali ten zápas rozohratý takým spôsobom, že kľudne z toho mohlo byť oveľa viac, než táto nešťastná prehra. Takže mne osobne aj trošku tú Skalicu prišlo ľúto, aj z toho hľadiska, že e, sa nachádzajú v situácii, aké sa nachádzajú v, postave, v tabulkovom postavení. No, a vieme, že už aj Komarno sa trošku ním dotiahlo. Takže... Ale toto presne, čo vravíš, keďže tu na jednej strane podbrze hovoríme, že je ten samozrejme výsledok pomohol smerom k tej Hornej Šeske, tak je treba povedať, že Skalici to teda výrazne nepomohlo a skôr sa teraz aj tým výsledkom, o ktorom budeme, alebo tým výsledkom, o, ktorom, o zápase, o ktorom budeme hovoriť ešte o chvíľočku, kedy Komárno sa vlastne pritialo, alebo vyrovnalo bodovo so Skalicou, tak si myslím, že Skalica sa teraz opäť dostáva do, toho, do tej fázy, že bude to tvrdý boj, taký záchranársky pre nich. Hmm. Ale tam sa už asi kryštalizuje, že... Asi sa to pomaličky tak malinko kryštalizuje, aj keď samozrejme možno príde... Dôležité sú výhry, to je, to, to je strašne dôležité, že dneska, keď, keď aj remizujete, môžete remizovať aj 5-6 krát po sebe, stále je to len po bode. Ale keď naozaj tomu to príde na, na, na dve, tri výhry po sebe, tak sa vie aj utrhnúť z, té, z, toho spodku tabulky. Takže ak sa to niekomu podarí, tak možno odtiaľ uteče. Ale, ale v tejto chvíli je to, je to tak, že e, tá skalica sa tam skôr ponorila, tak na ten spodok tabulky. Vidíme, že napríklad také Michalovce utekli, ale tam mňa to osobne neprekvapuje, lebo tam sa ukazuje aj kvalita, aj dobrá práca. Ale e, e, ešte ku Podbrezovej, tak e, tam sa tiež ukazuje, aký dôležití hráči sú Ridvan Sanusi a Alasana Ira Jank pre pre Podbrezovú, pre ofenzívu Podbrezovej a ako vedia zabrať, keď ich vlastne Podbrezova potrebuje v nejakom náročnejšom momente? Určite áno, sú to kvalitní hráči, ale zase možno my teraz trošku prorokujeme, čo bude. Uvidíme, čo sa aj v zime udeje, či tí hráči zostanú, či neprídu nejaké proroky, pretože naozaj podávajú dobré výkony. A to tak vždy býva, že ten po tých dobrých hráčoch a ofenzívnych hráčoch bude záujem a bude, bude dopyt. Tak uvidíme, či vydržia a potom zase to bude nejaká nová situácia pred podbrzovou, s ktorou sa budú musieť vyrovnať. Mm -hmm. Ešte posledná vec mm -hmm. ku tomuto zápasu, tak veľmi ma zamrzalo, že prišlo do Skalice len 438 divákov. Samozrejme nebolo to príjemné počasie. Um, klubu sa moc nedarí, ale aj tak uh, Skalica sa tým pádom nemá. O koho oprieť? Kto by ju potlačil ako ten 12. hráč dopredu za tými lepšími výsledkami. T Toto je také Uh, nepríjemné. Začalo také horšie obdobie, čo sa týka počasia, tak, tak možno potrebujem, potrebujem ľudia chvíľku sa aklimatizovať, a zvyknúť si, a, ale nie je to samozrejme aj o tej atmosfére, aká je v klube, je to o tom, ako sa ten klub e, prezentuje. Je tam viacej komponentov, nedá sa povedať, že len kvôli zime ľudia nechodia na fotbal, lebo to tak úplne nie je ale je tých ľudí veľmi málo naozaj teraz niekto, v niektorých v kluboch, niektorých pretože tie Košice, o ktorých sme hovorili, zase presný opak. Prišla tam nádherná návšteva, presne taká, aká sa pre veľké mesto ako sú Košice teda patrí. A, a samozrejme aj Slovan je obrovským lákadlom. To znamená, že, že vedia tí ľudia prísť, aj keď je zima, pretože aj v Košicách bola zima. Hm. Aj v Banskej Bystrici štyri divákov, ale... Áno, ale aj v Žiline určite bola zima, ale tam prišlo dosť divákov. Ja som čakal osobne viac, že príde. pretože viac. Žilina hra je na druhom mieste, prišla Trnava, bola to veľká bitka o, druhé miesto a Žilina si mohla urobiť naskok a prišlo tam 2600 divákov. áno. Prišlo tam... Tak. No, nemáš to tam. No, ale 2000 často divák, dobre, Ale doplním ťa, oni už na konci toho zápasu hneď povedali, že, že čakajú práve, ešte budú hrať práve proti Slovánu Bratislava, Žilina, a že očakávajú uh, tam uh, v až do konca taká, taký, také prorodstvo, že vypredané, ale, mm. ale záznali také slova. Ale každým pádom, možno keď sa ten zápas fajn aj, aj trošku spromuje, a urobí sa taká dobrá reklama, tak si myslím, že, že, určite viac ako tých 2000 plus tam, tam môže prísť. Môžeme, môžeme, teda prejsť rovno k zápasu. Ja, si žilina, na Leo Sávera, žilina, presne spomenal. tak, lebo Leo Sauer mu, je mu túto ano, otázku ano. položili a <laughs> vypredané. <Tu? laughs> no, to bolo, to bolo veľmi milé. Každopádne teda poďme na zápas druhého s tretím, kde teda Žilina zvládla domáci zápas. Kto sa trošku zdržal s parkovaním alebo v bufete, tak možno nevidel prvé 2 či 3 góly, pretože už v 15. minúte bolo 2-1. Gólovo atraktívny zápas. Michal Gašparík povedal po zápase, že no, prehrali sme zo so Slovanom, so Žilinou, tak právom sme tretí. Je tretia priečka to, na čo aktuálne Trnava má? myslím si, že zhodnotil to tak objektívne, ako to cítil, ale povedal aj jednu vec, že ten zápas sa vyví, ten vývoj toho zápasu bol na takom tenkom lade. A treba povedať objektívne, že prvá najväčšia golová situácia bola v prospech Trnavy, zahodená. Ano. Potom si dáte vlastný gol, prehrávate. A tak ďalej, tak ďalej. Mm. To chcem len povedať, že ten zápas sa ukladal naozaj tak, tak nie úplne ideálne pre, pre, pre Trnavu, aj keď potom e, z dokonosti Paul, ktorý tú šancu zahodil, potom vyrovnával na 1-1. Ale on sa ten zápas proste nejak, nejak ukladal a, a tréner Kašparík určite cítil, že tam boli momenty, kedy sa to mohlo zlomiť ešte možno aj asi na ich stranu, A keď podľa mňa všetky kľúčové momenty sa udiali v prebehu prvého počasu. Mm -hmm. Áno, áno, Keď som to sledoval, tak uh, presne tak, že uh, všetko, čo vieme o tomto zápase, tak to sa udialo v tom prvom polčase. Tam aj tyčky boli uh, um, a, a v tom druhom polčase, tak tam už aj to tempo trošku opadlo. Žilina si kontrolovala nejakým spôsobom uh, ten svoj výsledok a, a Trnavu do ničoho nejakého veľkého ani nepúšťala. Takže uh, samozrejme, uh, otázne je, že ako by sa ten zápas vyvíjal, keby uh, tá šanca Trnavy bola na začiatku premenená. Hmm. A ako by sa to vyvíjalo ďalej, ale napriek tomu, keď som videl, že s akým, v akom tempe hrala Žilina a ako uh, si dokázali vymieňať Loptu a ako nestihala napríklad uh, Erikovi uh, Bilemu trnavská defenzíva, tak uh, neviem, ja, sa, ja mám pocit, že Žilina by napriek nejakému tomu úderu, hypoteticky zo začiatku, by dokázala ten zápas zvládnuť za tri body? Je to možné, samozrejme, my sme iba zhodnotili teda, čo, čo sa udialo, že, že, že naozaj to podstatné sa všetko udialo v prvom polčase, samozrejme ten zápas sa hral v obidvoch polčasoch, ale e, myslím si, že žilina je teraz naozaj nastavená tak veľmi, veľmi optimisticky, veľmi silno a veľmi nádenne a pozerá sa určite smerom hore celý čas a myslím si, že tak bude až do konca súťaže a bude naozaj bude veľkým ašpirantom a konkurentom Slovan v boju titulu. Keď uh, pozerá sa smerom hore a keď som videl tú reakciu priamo po zapase od uh, trénera Michala Šťastného, keď uh, dostal otázku k tomu, že uh, že teraz stráca Žilina na Slovan už iba jeden bod, tak on povedal, že áno, ale Slovan má ešte zapas k dobru a my sa skôr sústredíme na to, že čo sa deje pod nami a to, čo bude naviac, tak to bude pre nás iba bonus. Tak, ale, ale hovoril to uh, nie úplne tak kľudne, ako keď, ja neviem, Šisko Munňov hovorí o tvrdej práci, <sík> tak... Uh, tak mi to príde, že mm, oni si všetko tam uvedomujú v tom klube v Žiline, že že čo majú v rukách, ako to majú momentálne rozohraté a čo môžu dosiahnuť s takýmto kadrom, aký majú v dispozícii. Áno, hovoríš to fajn, ale myslím si, že asi by sme teraz od e, Miška šťastného nechceli počuť, že ideme bojovať, že pôjdeme s bubnom na Zajace. Oni, oni to ale vedia, oni to cítia, oni to vnímajú, aj Veď je vidieť, že ako sú poskladaní a oni aj tie zápasy aj zvládajú, veď aj, aj teraz dokázali ten zápas vládnuť. Sám si naznačil, že máš pocit ten, že by to zvládli, aj keby sa to povedzme, prvý počas nerozhodlo, ale že by sa hralo teda, že by tie rozhodce momenty mali prísť v druhom počase. Takže myslím si, že naozaj Žilina je silným družstvom, je veľmi fajn poskladaná a trénerský trenerský, štáb je silný a zázemie je takisto veľmi silné. Oni, oni vedia, ako je to hrať do tieto čelné pozície. A myslím si, že, myslím si, že proste, ako samozrejme my to hodnotíme a sme trošku ďalej od nich, takže my si to môžeme tak dovoliť povedať, možno, že, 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 to, že to vidíme tak, že naozaj budú o, ten, o tie čelné priečky výrazne bojovať. Ja, ja, ja to stále vidím tak výrazne až, až naozaj do konca, ale to je môj pocit, tak naozaj aj na základe tých jednotlivých výkonov jednotlivých hráčov, aj keď zase možno spomeniem, teraz ma napadlo to, čo som spomenul v súvislosti s Podbrzou, že že uvidíme tiež, čo sa udeje v zime. Niektorí hráči majú nadštandardnú formu a či ostanú a vydržia v klube a budú pokračovať aj v tej jarnej časti, to, to, je otázka. To je pri Žiline vždy teda otázne, že ako to bude vyzerať <laughs> po zime, ale tam sa asi bude rozhodovať teda veľmi dôležitý zápas bude o dva týždne, keď tam pricestuje do Žiliny Slovan. Ale ako vidíš Trnavu, napríklad teraz aj e, Štetina vrátil späť, e, začínajú sa im vrácať tí hráči. E, ten, ten e, káder začína nadobúdať trošku takú mať e, väčšiu kvalitu, čo je aj dobre pre trénera Gašparika aj do ďalších zápasov. Takže ako vidíš možno, že ich e, m, nejaké nejaký ďalší vývoj do konca uh, tejto jesenej časti. Aj, ako, samozrejme, Trnava je tiež veľmi nepríjemným družstvom. To je, to je ako objektívny fakt. Len teraz treba povedať, že tá tabuľka tá, tá sa trošku rozdelila, že tie prví dva malinko odskočili. Uh -huh, uh -huh. A Trnava je zase taká udomácená na tej uh, tretej pozícii. Takisto má odstup od, uh, od čtvrtého. Čiže myslím si, že práve uh, takto teraz nejak bude, bude prebiehať Trnava. Podľa mňa tie ďalšie zápasy bude, bude zvládať. E, doma bude trápiť všetkých samozrejme, aj tých dvoch nad nimi a, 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 uvidíme, byujú, hej. Áno, a, a uvidíme, ako sa to samozrejme vykryštalizuje. To neznamená, že, že, že nebude mať aj Trnava ešte možnosť sa pobiť o tie úplne najvyššie pozície, to by som tak zase nechcel povedať, pretože naozaj, naozaj sa tie zápasy ešte môžu uložiť na jar veľmi, veľmi rôzne a zaujímavo pre ligu. Slovan je síce bod pred Žilinou, ale má ešte zápas k dobru s Komárnom. A Komárno, to je ten tím, o ktorom sa pobavíme na záver. KFCčko. No, áno. Uh, Rúžomberok v nedelu doma privítal jediný nedelný zápas, a to konkrétne teda KFC Komárno. A... Výťazstvo Komárna po šnúre a prehier. Prišlo teda výťazstvo 3-1 na pôde súpera. Uh, Divácka sa 535 divákov, keď už sme sa viac menej počas celej relácie bavili o tých divákoch. Uh, na rúžom berok ja som prekvapený. Ja lebo... musím ešte pozdraviť Janka Novotu, lebo uh, keď som ho stretol počas reprezentačnej prestavky, tak mi povedal, uh, počkaj, uh, uvidíš, Komarno sa v Líge zachráni, takže... A už to začalo. Povedal si to, asi to začalo. <laughs> Musím sa priznať, že ja som podobne zaprorokoval víťazstvo, víťazstvo komárna teraz z rôznych dôvodov, aj to, že naozaj... Aj tá ich negatívna séria naozaj musí niekedy skončiť, pretože to naozaj nebola séria, kedy by dostávali 6 golov a viac, ale proste že to ne, vždy sa to bolo tak gól, bolo to natesno A tie zápasy sa takisto lámali. V Nebolo posledných, to no. v posledných uh, sekundách alebo v nastavených časoch. A, a tak som tak mal pocit, že teraz aj tá výmena, ktorá nastala v Rožomberku keďže to nebola tá výmena typu, že tréner odvádza zlú prácu a odchádza, ale tréner odvedol dobrú prácu a je o neho záujem ďalej. Mm -hmm. Takže mm, možno, možno, že to tam aj trošku akoby nezapôsobí na úplne ideálne na Ružomberok a, a to Komárvo teda malo, vystihlo ten, ten, správny moment a podarilo sa im získať. Po 8, 9... Po 7 zápasoch dokázali zabrať naplno a po 7 zápasoch bez... A čo je len jediného bodu jediného bodu. Ale mám pocit, že v každom skórovali. Že dokázali streliť gol, ale aj tak to nebolo víťazstvo. No a teraz prišiel ten moment, kedy... Aj strelili gol, aj tom, prišlo víťazstvo. Ale, ale ten, ten výsledok 1-3 v Ružomberku, teda z pohľadu Komárna 3-1, Nepríde mi ako úplná náhoda, a aspoň podľa toho vývoja, čo sme videli na ihrisku, pretože Komarno podľa mňa bolo o niečo lepším tímom v Ružomberku. Súhlasím, súhlasím, bolet, aj, aj tie góly padli po, po veľmi pekných akciách, ktoré dalo Komárno. A, a z toho Komárna, vo, aj v tomto, ale aj v iných zápasoch naozaj z Komárna bolo cítiť, že, že proste oni, oni veľmi chcú, tí hráči sa snažia, a, a len proste tam nejaké tie veci sa aj otáčali proti ním. Ale teraz prijali aj ten fakt, že aj je proti ním penaltá a aj s tým dokážu žiť, aj tak dokážu vládnuť ten zápas takže možno sa už nemusia teraz nevať na penalty, už to treba len prijať ako fakt jedna bude proti ním a aj tak vyhráme Aj keď tá penalta um, chcel to skúsiť na panenku alebo nie, lebo ja som rozmýšľal nad tým, lebo tu bola jedna z najhorších penál, také som kedy videl, našťastie pre Berok, teda z pohľadu výsledku nie, ale Skončilo to v brane a ja som nevedel, že čo, čo vlastne, o čo sa snažil. Že či, to bola pane, či to bol Panenka alebo nie. No, bolo to také niečo, nejaká napodobenina. A každým pádom, z pohľadu toho kopajúceho hráča, určite je rád a šťastný, že to padlo. Pretože, ak sa nepletiem, ružomberský strelci pokutových kopov hmm. snáď ostatné dva zahodili alebo nepremenili. Takže bolo to aj také vykúpenie, možno aj z tohto pohľadu, že, že preto sa asi tá penáta nekopala ľahko, lebo mm, asi si možno neveril alebo pochyboval niekde v hlave, to určite vzadu možno tam tak je, že sa nám nedarí s pokutových kopov, aj keď zaujímavý súboj, že jedno družstvo, proti ktorému sa skoro pravidelne kope penáta a druhé družstvo, ktoré pravidelne skoro kope penáty, pretože Ružomberok patrí medzi tými, ktoré kopalo, myslím si, že snáď aj najviac pokutových áno. kopov u nás. Takže samá taká konfrontácia, ktorá sa aj potvrdila. Ale to, čo sa dialo na Irisku zase sa potvrdilo sa tým konečným výsledkom a to, že to Komárno si naozaj tú víru zaslúžilo a pracovalo celý zápas preto, aby vyhralo. Tak Markovi Kelamenovi asi ešte bude trošku chýbať ku Antoninovi, ale um, asi Ondřeja Smetanu asi nebude jednoduché nahradiť. Ja si myslím, že uh, tréner Smetana zanechal v Roženberku veľký kus práce, to jednoznačne, pretože uh, získať slovenský pohár to bolo niečo, čo sa teda nečakalo, to bolo veľkým prekvapením. Podľa mňa to, spanilá jazda v Európe, tam, tam boli naozaj kročík od toho, od aj podľa mňa veľmi zaujímavej skupiny, ktorá sa nakoniec vykristalizovala, teda keby sa tam dostali, ale nedostali sa. Mm. Takže naozaj, naozaj, taj, ale tie zápasy tam hrali fajn, to bolo, to, to malo, to malo dobré parametre a a tréner teda odišiel, išiel asi za lepším, alebo teda nechal sa zlákať za lepším a teraz uvidíme, ako sa to tam tak trochu uloží, aj keď možno tréner Smetana možno uh, si bude musieť trošku korigovať svoje emócie, pretože tie mal tiež veľké tu na Slovensku, uvidíme, ako sa s tým vysporiada v Čechách a, a ako, ako tolerantní budú voči rozhodcovia, pretože tu moc neboli, myslím si, že Kariat mal dosť uh, tréner, takže uvidíme. Nej, však uh, skoro to dosledoval iba z lavičky všetko, tak, uh, alebo vlastne z tribúny, ale tak uh, uvidíme, ako Radim Kučera asi bude potrebovať trošku viac času, pretože uh, aj hovoril, že niektoré veci čakal, že budú jeho hráči robiť trošku inak na ihrisku a pravdepodobne aj on bude potrebovať nejaký čas na to, aby si to všetko sadlo a tí chalani nerobili presne to, čo od nich vyžaduje. Hm opäť ťažko úplne povedať, pretože viem, že tréner Smetana bol veľmi prísny a náročný tréner aj v tréningovom procese, aj v zápasoch samozrejme to v tom, v tom jeho kaučingu bolo, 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 vidieť a cítiť. A, a ono je to ťažké, keď prídete po takomto trénerovi a možno máte trošku inú predstavu, inú filozofiu, možno nie taký agresívny, lebo idete do nového prostredia, tak e, ťažko povedať, ale, ale ja, Uvidíme, uvidíme. Ne, nechcem tiež tam úplne predikovať, čo bude a tréner tréner Kučera sa tam s ním nejak vysporiada. Snáď. No, tak. Až slovo. Mám slovo, ďakujem pekne. Ja budem teraz trošku predikovať a predpokladám, že Marko Kelman so svojou penaltou sa nedostal do záverečnej rubriky a to je gol kola, ktorý si hosť a takisto aj Jaso a, vždy vyberie. Takže začneme tebou, Jaso. Koho si si a, dal do svojej rubriky? Tak o, mal som tam troch kandidátov. A ja. No? <laughs> To je dobre, začíname dobre. Troch kandidátov. Uh, Pačilo sa mi napríklad uh, Vyťazné koleno uh, Jirajanga v Skalici. To, to, to sme sa zhodli. To, to, bolo, to bolo pekné, lebo naozaj nevydaný moment. Toto, ale to z nejakej kolíbe v menu. Poprosím, jedno Vyťazné koleno. Potom bol ešte uh, gol Ondřeja Rudzana za Komarno? Ano. Komarno, áno, pardon. Komarno na 3-1, alebo to bol veľmi pekný... Toho má aj ja medzi troma. To no, bola okay. strela pekná, že od tyčky a donútra. No a pre mňa výťazom, nejaké bubny, nič, dobre, nevadí, na budúce pridáme. Martin Rimarenko, pre mňa je výťazom a to z toho dôvodu, a to bol gol na 3 vlastne jeho hetrik ktorým pečatil ten hetrik a bolo to kvôli tomu, že pečatil ten hetrik, že mu išlo a strel to naozaj veľmi, veľmi pekným spôsobom. Križná strela znútra 16 a naozaj veľmi pekný golový moment. Ja som mal tretieho kandidáta tiež z Bystrice, ale nebol to Rimarenko, bol to Slobodník, ktorý Slobodník. dal, ktorý dal gól tak ponad brankára, taká pekná strela. Sf, áno, taká je, dobrá rá. Ale na tom bolo zase zaujímavé to, že on sa na konci prvého polčasa asi 43. minúte zranil. Hmm. On dokonca išiel dole. Oni ho nevystredali, lebo asi stále verili tomu, že sa podarí cez predstavku ho vrátiť späť do hry. Aj sa to podarilo a on nakoniec dal gól. Takže taký príbeh s tým gólom, ale mne sa zase najviac páčil ten gól uh, Rudzana. Uh, to bolo naozaj, bolo to strafené z prvého dotyku, bolo to lavačko, bolo to milimetrové otičky. No. To, to, bol, to by bol môj výber, takže vo, vo veľa okoloch sme sa zhodli, lebo treba asi objektívne povedať, že nebol taký ten special one, taký niekedy býva mm, taký gol, že, že moc asi nie, nie, nie je o čom polemizovať a teraz to bolo, že takýto gol nebol, ale boli tie góly zaujímavé s príbehom, ale mne sa páči teda tento, tento gol Rudzana z Komárna. Najkrajší, najhodnotnejší, no môžeme vytvoriť ďalšiu anketu, ale ako veľmi, veľmi, veľmi pekné góly po, te, po tejto stránke, že, lebo niekedy tam není, uh, je ťažké vybrať nejaký gól, ale tie, tieto boli naozaj tým chlanom padli pekné. Tak si zoberaj ten gól Jakuba Paura, ja som si to viackrát prehral a keď máš za chrbtom bránu a ide strela, tomu nechápem, ako to dokázal, tak tečnúť, že to dal proste k tej tyčke, ale tiež by som si vybral uh, Rudzana, lebo to bola proste uh, strela na zadnú, ale ja si nevyberám. Tak on bol doma v Žiline, on vedel, že presne, že kde má nastaviť, uh, aký úhol do tej brány. No tak, tak, tak to áno, je. dobre. A keď on je z Višňového, ale tak. Dobre, už sme si to teda rozhodli, o tom my ti ďakujeme, že si opäť bol na štúdiu a veríme, že si sa opäť dobre cítil a veríme, že zápas v Lige majstrov Slovanu vyjde o niečo lepšie, ako to bolo naposledy, keď si tu bol. Uh, ďakujem pekne za pozvanie ja tiež verím, že... Uh, že Slovanu sa splňa tie očakávania, že, že v Lige majstrov nejaký zápas bude pre nich naozaj dopadne pozitívne. A, a, možno to bude teraz, treba veriť v každom zápase. Určite áno. Ďakujeme ešte ja raz. Ja ďakujem. ďakujem.